Ale opatrne, neprevrhnite to. Naraz. Sa dohodnite? Naraz. Tam hoďte, každý do jednu. Raz, dva, tri. Super. Čo sa tam deje? Vyhadzuje to z toho hore? Vyhadzuje sa to hore a dole. Čo to vyhadzuje? Čo sa vyhadzuje? No vápnik sa odráža od tej husky. Kto? To je sodík. Či sodík? Sodík. Stúpa a klesa. Prečo? No, lebo tam dole je vlastne voda, s ktorou sodík reaguje za vzniku hydroxidu sodného a vodíku, ktorý vlastne ten sodík vynáša hore. A tam tá vrstva, vo ktorej ten vodík skáče, tak to je vlastne N-hexan, s ktorou on nereaguje a preto to skáče medzi tým. Tak ako sme pozerali vodík na tej vaničke, tak tiež poháňal ho ten vznikajúci vodík. Hej, teda ten drástnik, keď sme tam hodili, tak nám behal práve preto, že tam ten vodík vznikal. To je ten istý princíp, tie bublinky, to je vznikajúci vodík. Hej, čiže máme sodík, sa dostáva do kontaktu s vodou, tam vzniká hydroxid sodný. Ja som dala rôzne farbičky, indikátorové, preto máme rúžový, to bude čo? Aký indikátor? Fenolftaleín. Potom tam máme žltý. To bude nitrofenol. Nitrofenol, áno, a potom tá zelená, to som zmiešala dve farbičky dokopy, paranitrophenol a fenolftaleín som dala dokopy, žltá a modrá dáva zelenú. No. Takže máme tam zase v prostredie, vzniká ten hydroxid sodný, takže sa nám to zafarbí a tá vrchná vrstva je organická, to je ten N-hexan, to je organická látka a tam sodík nereaguje, tam sa iba vznáša.